majonéza nebola výrazná po pistáciách a šalát tam nemal čo robiť neochutený a teda ešte aj ohriatý od mesa. Čo sa týka dezertu, tak tam 27 bodov. Príjemný pôžitok vám praje Marézy. Mliečko nielen do kávy. Otecko na pohľadanie. Uvidíte na Pluske. Sponzorom programu je e-tabletka. Online lekáreň s expresne rýchlym doručením. E-tabletka. Zdravý život na jeden klik. Dnes sa ojazdené autá kupujú z gauča. Carvágo. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. Nové okná, ale parkujú mi pred domom. Budú tu často? Pokoj, sused. To je Inkon. Len raz a máte pokoj. Poďme za dnešným súťažiacím. Bude to vyzerať ako v nejakom... To si teda asi neprezliekal. Neprezliekal, ani som si ho nesol prezliecť, aby si videla, že my sme sedláci. Fopa! rozmýšľam ja, že čo si sa docieliť tou pažitkou, že či to mám zdvihnúť a Nádejný svokor a nádejný ženích. Keď spoja sily, je nádej, že navaria poriadnu večeru. Tak na dnešný večer som si pre svojich hostí pripravil polievka cesnaková, hlavné jedlo bravčová panenka, dezert perník. Vybavené. Očakávame, páni, že vytvoríte nebičko v papuľke. Ja dnes ako obláčik otváram toto menu, dúfam, že bude teda jasné ako moja obloha. Dezert som nazval ošúpaná kôra.